Tuto hráme v Robloxe takúto hru. Tu cvičíme a môžeme sa tuto je zóna, tuto sa nevie byť a tam sa dá byť. Ako sa teraz tento padol. A teraz utekám pred nimi, lebo oni ma zbijú a pôjdem naspäť. Tak si idem tam začvičiť. A tuto si môžeme brať veci ako v tej zóne. Teraz iba bežím, keď tam dojdem. A tuto iba pôjdem a takto budem. A potom v ruke máme 5 miliónov a 5, teraz 6. A potom teraz môžeme sa aj byť proti tomuto. A teraz som zomrela, idem zás do tej zóny. A teraz zás idem tam sa začučiť, lebo oni ma dajú a tak pôjdeme sa do tej zóny a mne sa tam nechce chodiť. Keby som bol ten boss, tak by som ho dal hneď. A na čo to musí byť tento? To je čo? Toto sú ruky. To nemôžeš. Skúsim, či môžeš toto. Teraz toto je ten superpower. A nemôžeš. Teraz ho takto dávam. A dal som. Dajtol som. A tuto sa môžu kúpiť za Robuxy, ale nemáme. No ideme zastrenovať. Kedy už je koniec? Tento ma tu chce dávať. Tak ho ja tiež dávam. Papa.